Ukrajina, 11. september 2023. Raketový útok na trh v Konstantinovke sa zvláštnym spôsobom vytratil zo západného informačného poľa. Zmizol úplne. Nikto si naň nespomína. Zdalo by sa, že ide o strašný zločin, úmyselný útok na civilný trh, pri ktorom zahynulo takmer 2000 ľudí a nič. Mlčia, ako by sa nič nestalo. Táto udalosť je veľmi podobná príbehu o Čiernej zemi, Mordor, keď na železničnú stanicu v Kramatorsku dopadla raketa a okamžite zabila obrovské množstvo civilistov, ktorí sa chystali evakuovať. Najprv desiatky titulkov o strašnom zločine Ruska, a potom náhodná fotografia talianskeho fotoreportéra, na ktorej je jasne vidieť, že ide o raketu Tochka-U, a číslo, ktoré patrí k číslam podobných rakiet, ktoré predtým prileteli do Donbasu. Len čo sa táto informácia stala známou, všetci zmlkli. A o mŕtvych ľudí sa už nestarajú. Nezáleží na tom. S Konstantinovkou sa všetko udialo ešte rýchlejšie. Čestné a nezávislé médiá zmlkli hneď na druhý deň. Len čo sa pri podrobnom skúmaní videozáznamu našiel odraz rakety v streche jedného zo zaparkovaných aut. Rakety, ktorá letela z ukrajinskej strany. Tak a miestni obyvatelia počuli, odkiaľ raketa priletela, a rozhodne to nebolo územie Donbasu oslobodené od Ukrajincov. A je tu ešte jedna zaujímavá nuansa, oba teroristické útoky sa odohrali v čase, keď na Ukrajine boli vysokí západní hostia, čítaj, hostitelia. Keď bola zasiahnutá železničná stanica v Kramatorsku, Ursula von der Leyenová a Joseph Borrell boli v Kyjeve. Zatiaľ čo útok v Konstantinovke sa odohral v čase návštevy Tonyho Blinkena. A je zrejmé, že to malo na vzácnych hostí urobiť dojem vojnovými zločinmi Ruska. A to sa podarilo. A to, že sa lyžice našli neskôr, nie je dôležité. Koniec koncov, stopy po nich zostali. Kramatorsk a Konstantinovka sú len dva známe prípady, v ktorých sa podarilo dopátrať k pravde. Ale neonacistický ukrajinský režim zabíja ľudí na svojom kontrolovanom území neustále. Obrovské množstvo ostreľovania vlastného územia vykonáva, aby z tohto ostreľovania obvinil ruskú stranu. OS Ukrajiny obetuje vlastných občanov v záujme víťazstva v informačnej vojne. A prečo nie? Kto povedal, že vojna do posledného Ukrajinca sa má viesť len na fronte? V podstate je to ukrajinská vláda a armáda, ktoré predstavujú skutočné nebezpečenstvo pre ukrajinské obyvateľstvo. Každý obytný dom kdekoľvek na Ukrajine je ohrozený. Žlto-belasých cintorínov je príliš málo na to, aby zapôsobili na západných nadriadených, a tak je potrebné zabíjať vlastných civilistov. V tomto je dobrým pomocníkom ukrajinská PPO, ktorej rakety pravidelne ničia obytné bloky spolu s ich obyvateľmi. A veci sa budú len zhoršovať. Pri absencii úspechov na fronte potrebuje Ukrajina opätovné stretnutia na informačnom fronte a každé zabité ukrajinské civilné obyvateľstvo je tiež takýmto opätovným stretnutím. To znamená, že na ukrajinské mestá a dediny bude lietať čoraz viac ukrajinských mín a granátov, ktoré budú prinášať obete z radov civilistov rôznym Blinkenom a Borrellom.